Pozdrav sjedmaci, vitajte zakladnoj školi Maršal Tito. Dnešna vyučovacia jednotka je obehová sústava. No tak, ako čo vidíte, ako čo vám sám náslov hovorí, obehová sústava je vlastne sústava, ktorá zabezpečuje v našom organizme látky, ktoré obehujú po celom ľudskom tele. Obehová sústava, aby sme začali so spracovaním tejto vyučovacej jednotky, musíme sa spamätať na minulé dve prednášky, na minulé dve vyučovacie jednotky a povieme, že úloha tráviacej sústave je zabezpečiť výživné látky, rozložiť potravu, ktorú zjeme, na najmenšie možné zložky a tie zložky krvou, vlastne obehovou sústavou, prichádzajú po každú bunku, kde ich vlastne potrebujeme. Minulá vyučovacia jednotka, dýchacia sústava alebo sústava ústrojov na výmenu plynov, znovu hovorí, že kyslík, ktorý zdýchneme, schádza cez pľúca do tých najmenších častí, a to sú alveolárne mechúriky, alebo iba alveoli, a tam kyslík schádza do krvi, do obehovej sústavy, ktorá ten kyslík pozdejšie prenáša po celom našom tele, po každú bunku. V bunkách sa, keď sa krvou donesú výživné látky a kyslík, v mitochondriách vytvára energia, ktorú potrebujeme pre každodenné činnosti. No tak začneme. Obehová sústava v evolúcii prešla cez mnohé tvary. Dnes povieme iba toľko, že jestvuje otvorená a zatvorená obehová sústava. Zatvorenú by mali niektoré, napríklad dažďovka zemná alebo hlavonožce, čo sa týka bestavovcov, aj všetky stavovce. To je zatvorená krvná sústava. Otvorenú krvnú sústavu majú všetky ostatné živočíchy na našej planéte. V čom je rozdiel? Zatvorená krv je iba v krvných cievach. Otvorená krv sa rozlieva do medzibunkových priestorov. To ste robili pravdepodobne troštička viacej v 6. ročníku. Tak. Prvá vec, ktorá nás zaujíma, je krv ako tekuté väzivové tkanivo, ktoré sa skladá z krvnej plazmy a krvných buniek. Krvná plazma je bledožltá tekutina, ako teraz bledožltá, a krv. Keď z krvi vyčleníte tieto červené krvinky, tak vlastne dostanete, že je krv naozaj bledožltá tekutina, ktorá je vyše 90% vystavaná z vody, niečo troštička minerálu, najčastejšie, najviacej minerálu, nácl alebo kuchynská soľ, niečo trošku bielkovým, cukra, tukov, a taká tekutina, krvná plazma. No tak plazma si ľahko zapamätať. Keď sa týka krvných buniek, ako čo vidíte na tomto obrázku, bežia tu nejaké malé červené útvary a kedy tedy sa nám zjaví aj nejaký veľký. Znamená, krvné bunky môžu byť všelijaké. Sú to červené krvinky alebo erytrocity, biele krvinky alebo leukocity a krvné doštičky alebo trombocity. Tak ideme na krvné bunky. Ešte raz. Červené krvinky, to sú tieto červené... Ja mám obyčaj na veky povedať pampúchovitého tvaru bunky. Červené krvinky prepravujú kyslík. Kyslík sa viaže za bielkovinu, ktorá sa menuje hemoglobín, minulá vyučovacia jednotka. Ak je zaviazaný kyslík, tak je oxyhemoglobín. Ak je zaviazaný CO2, tak je dezoxyhemoglobín. Budeme vidieť trošičku pozdejšie. Biele krvinky, ich úloha je v rámci imunity, znamená ich hlavná úloha je imunita. A krvné doštičky, to sú tieto útvary tu, krvné doštičky majú úlohu v zrážaní krvi, to jest formovania chrasty. Ideme na červené krvinky. Ako čo vidíte,
tvar červených krviniek je, ako čo som už vopred hovoril, líčia na pampuch. Nemajú jadro, sú okrúhleho tvaru. Je to ich od 4,5 do 5,5 milióna v 1 milimetre kubickom. Milimetr kubický by vám bol veľmi malá kocička, povedzme veľkosti pol kvapky krvi. Znamená, v takom objeme máte viac ako 5 miliónov takýchto buniek. Ich základnou úlohou je prepravovať kyslík, znamená po celom tele. Žijú od 90 do 120 dní, vytvárajú sa v kosťovej drieni, po zakončení svojho života rozkladajú sa v pečeni najčastejšie. Jedinú úlohu, ktorú majú, ešte raz zdôrazňujem, je prepravovať kyslík z pľúcov po všetky bunky a CO2 zo všetkých buniek naspäť do pľúcov. Biele krvinky alebo leukocity. Tu na obrázku vidíte niektoré z nich. Biele krvinky nie sú všetky rovnaké. Je to ich všelijaké podľa tvaru, aj podľa úlohy svojej. Takže napríklad monocity. Ich úloha je obklopiť a prehltnúť choroboplodné zárodky, baktérie alebo vírusy. Lymfocity, máme B lymfocity a T lymfocity. B lymfocity vytvárajú protilátky, troštička pozdejšie, keď budeme robiť imunitu. A T lymfocity sú zvlášť dnes zaujímavé, lebo majú svoju úlohu v bojovaní proti rakovine. Eozinofily majú úlohu v ochrane proti parazitov. Bazofily produkujú histamín a pomáhajú nám v zápalových procesoch. Aj nakoniec neutrofily, oni majú úlohu v prípade bakterických alebo hubových ochorení. To sú biele krvinky. Je to ich od 4 do 10 tisíc v 1 mm kubickom. Základná úloha je starať sa, aby sme neboli chorí. Toto, čo vidíte na obrázku, je naše vojsko. Oni bojujú, aby sme my zostali zdraví. Aj na konci krvné doštičky. Krvné doštičky sú všelijakého nepravidelného tvaru. Nemôžete definovať nejakú osobitnú veľkosť za nich, pretože sú aj osobitné veľkosti. Je to ich až do 400 tisíc v 1 mm kubickom. Menujú sa trombocity, pretože vykonávajú jednu veľmi dôležitú úlohu, a to je zrážanie krvi. Vysvetlíme to takto. Keď sa niekde poraníme, keď sa krvná cieva poškodí, krv ako tekutina vyteká von z krvnej cievy. V momente, keď naše trombocity, vlastne krvné doštičky, zbadajú, nazveme to, zavoňajú kyslík, oni prichádzajú na miesto, kde je poranená krvná ciev, a tam urobia sieť rozličnými chemickými, biochemickými procesami. Oni vytvoria sieť. Cez tú sieť do vonkajšieho prostredia sa nedostanú biele krvinky, červené krvné bunky, a dnu do krvi sa nedostanú baktérie aj ostatné choroboplodné zárodky zvonku. Takýto útvar, ktorý sa formuje na mieste poranenia, menuje sa krvný koláč. Krvný koláč sa pozdejšie pretvorí na voľačo, čo všetci my vieme, ako chrastu. Znamená, chrasta je vlastne jeden ohromný cintorín, v ktorom sa nachádzajú baktérie, krvné doštičky, biele krvinky, červené krvinky, aj všetko to, čo sa v tom momente našlo na mieste poranenia. Nasledovná vec, ktorú musíme vedieť, je, že každá krv môže byť všelijaká v závislosti od toho, čo sa nachádza na povrchu našich krvných buniek. Či tam nejakých bielkovín je to, alebo nie je to. Krv každého človeka sa môže zaradiť do týchto 8 skupín. A plus A minus, B plus B minus a tak radom. A, B, O sústava krvi
je vlastne sústava, kde podľa druhu krvi rozlišujeme všelijaké druhy ľudí. Tento mínus alebo plus nám pokazuje, či v určitej si krvi jestvuje niečo, čo sa menuje RH činiteľ alebo RH faktor, RH. Od mena rezus, to je jeden druh širokonosej opici, na ktorej krvi aj tele boli konané experimenty a dokázané, že tieto RH plus a minus činiteľe vlastne jestvujú. Čo s touto krvou? Tieto druhy krvných buniek musíme dobre preskúmať, ak chceme vykonať niečo, čo sa menuje transfúzia. Transfúzia je vlastne dodávanie krvi, ak sa ďakujúc nejakému nešťastiu stalo, že osoba stratila krv. Táto tabuľka nám pokazuje, koľko aj kde musíme dávať pozor pri transfúzii. A tak vidíte, že krvnú grupu O, alebo ako my voláme nultá krvná skupina O mínus môže sa dať ktorejkoľvek osobe. A za to na tých sériách na televízii vidíte veľmi často, že doktor, tak povedať, kričí, dajte mu dve jednotky O mínus krvi, alebo tri, alebo koľko potrebuje. Naveky je prvá pomoc O mínus. Potom pozdejšie, keď zbadá doktor, ktorá krvná skupina je poranený, potom mu dáva zodpovedajúcu. Aj to je naveky najlepší výber, zodpovedajúca krvná skupina. Ale keď neviete, z O mínus nikdy nespravíte chybu. Na rozdiel od akejkoľvek inej, kde môžete spraviť chybu a postihnutú osobu môžete dať do ešte horšieho stavu. O plus krvná skupina môže ísť iba do plusov, B mínus môže ísť, ako čo vidíte, tak neskúmame ďalej tabuľku. Ak vás zaujíma internet, otvorte si, preskúmajte ju ešte lepšie. Znamená ešte raz, na tejto fotografii môžete si všimnúť, čo je vlastne transfúzia krvi. Rozprávali sme, že musíme dávať pozor na krvné skupiny. A teraz pozrieme, že transfúzia je vlastne, keď postihnutému dávate niečiu cudziu krv druhej osobe. Musíte dávať pozor na skupiny, ale je to jeden zo spôsobov zachrániť život. Vy veľmi dobre viete aj poznáte, najčastejšie chodia lekári do našich školov, závod za transfúziu krvi Srbii, alebo závod za transfúziu Nový Sad, Vojvodina. Oni chodia s tými osobitnými autobusami, alebo chodia do vašej škole a viete potom, že dospelí ľudia, znamená tí, čo naplnili 18 rokov života, môžu dať krv. Probujte sa aj vy, keď naplníte 18 rokov, zapojiť do dobrovoľných dávateľov. Nasledovná vec, na ktorú taktiež musíme dávať veľký pozor, je transplantácia. Transplantácia je, keď nedávate krv, ale zo zdravej osobe do chorej osobe dávate nejaký ústroj. Najčastejšie sa zo zdravej do chorej osobe môže transplantovať oblička. To je jeden z príkladov, alebo kus pečení, nie celá, lebo ona je však nevyhnutná pre život, ale jeden kus mojej pečení ja môžem donírať, môžem niekomu dať, aby som mu zachránil život. Moja pečeň sa regeneruje, obnoví a z toho môjho kusa postihnutej osobe sa znovu regeneruje a bude mať skoro opravdivú pečeň. Veľký pozor, pri týchto transplantáciách musí sa dávať nie iba na A, B, O aj RH krvné sústavy, ale ešte na celý rad iných činiteľov, ktoré vlastne definujú druh našej krvi. A tých činiteľov je to až do 1000. ABO je 1, RH plus minus je 2 a tak môžete napočítovať veľmi veľa. Najčastejšie sa transplantácia koná medzi rodákami, ale môže sa konať aj medzi ľuďmi, ktorí sa nikdy v živote nevideli ani nespoznali. Taktiež transplantácia sa môže konať aj z postihnutej mŕtvej osoby, kde sa ústroje zberajú a dávajú živým osobám. 1960 aj
niektorom roku je vykonaná prvýkrát úspešne transplantácia srdca človeka a od toho momenta naďalej veľmi veľa ústrojov v našom tele sa môže transplantovať. Potrebné je len, aby bolo čím viacej dávateľov tých, čo chcú dať určitý si ústroj. Pre liečenie detí je nevyhnutná kosťová drieň a preto je to aj základy, v ktorých sa popísaní dobrovoľní dávateľia kosťovej drieni. Takže ešte jedna vec za porozmýšľať, keď naplníte 18 rokov. Nasledovná časť tejto témy budeme sa baviť s tým, ako tá krv, ako tekuté väzivové tkanivo prejde z črevou, z pľúcov a obíde celé telo. Znamená, aby sa krv pohybovala, v našom tele jestvuje jeden ústroj, ktorý sa menuje srdce a ktorý všetci vy viete. Keď vám nastolím otázku, na čo slúži srdce a vy všetci poviete, aby sme mohli žiť. No, ale srdce je pumpa, ktorá tiská a prepravuje krv po celom tele. Krv sa nachádza v krvných cievach. Srdce je ústredný ústroj, ktorý umožňuje prúdenie krvi. Nachádza sa v hrudnej dutine. Hrudná dutina, brušná dutina. V hrudnej dutine srdce zaberá ústrednú polohu, ale troštička je obrátené na ľavú stranu. A preto všetci vy viete, že srdce z ľavej strany. Nie, srdce je v prosiedku hrudnej dutine, zavalené na ľavý bok. Pretože je ľavá komora, troštička pozdejšie, ľavá komora je väčšia ako pravá komora. Preto srdce dostáva tento charakteristický tvar. V hrudnej dutine poza pľúca nachádza sa srdce. Srdce je ústroj, ktorý sa neustále kontrahuje, zmršťuje, ako čo vidíte na obrázku. Zo srdca vychádza celý rad krvných cievov, žilov a tepnou. A samé srdce vyzerá takto. Kontrakciu srdca umožňuje vegetatívna nervová sústava, ktorá umožňuje tieto pohyby. Čo vlastne srdce robí, tak pozrieme na priečnom priereze, priečnom reze srdca. Vidíte, že je srdce delené na pravú aj ľavú polovicu. Pravá polovica má pravú predsieň a pravú komoru. Ľavá polovica má ľavú predsieň a ľavú komoru. Tieto časti srdca, každá je oddelená od tej predošlej. Zo srdca vychádza celá hrba krvných cievov, ako z predsiení, tak aj z komorov. Tie krvné cievy odvádzajú krv do určitých si častí. Teraz troštičko viacej povieme o tom. Znamená, krv z celého tela sa zbiera, schádza do pravej predsieni cez hornú dutú vénu alebo žilu. Z pravej predsieni krv schádza do pravej sieni. Z pravej sieni krv odchádza do pľúcov na okysličovanie, z pľúcov sa vracia týmito krvnými cievami do ľavej predsieni, z ľavej predsieni prechádza do ľavej komore a z ľavej komore najväčšou, najmohutnejšou krvnou cievou v našom organizme, menuje sa aorta, odchádza po celom tele. Ako to vyzerá v animácii, tak si všimnite tu. Znamená, krv z celého tela prichádza do pravej predsieni. Teraz si všimnite, z pravej predsieni sa dostáva do pravej komore. Z pravej komore tá ide do pľúcov. Tu sa krv okysličí, zmení farbu, viac nie je modrá, ale červená. Schádza do ľavej predsieni,
z ľavej predsieni do ľavej komore a z ľavej komore aortou tá ide po celom našom tele. Aorta vedie krv aj do dolnej časti, ale ako čo vidíte, tieto odbočky aorte, tá idú aj do horných častí, vlastne do našej hlavy. Aby sa krv nevracala v opačnom smere, tak máme niečo, čo voláme chlopne. Chlopne sú vlastne útvary z väzivového tkaniva, ktoré umožňujú, aby krv, ktorá odíde do pľúcov pri znovu kontrakcii srdca, nevrátila sa v opačnom smere. Takéto chlopne máme na každom otvore, cez ktorý krv prechádza. A všimnite si ich. Dvojcípa, polmesiačkovita, trojcípa. Áno, znamená, to sú chlopne. Rozprávajúc o srdci, prišli sme po krvné cievy. Krvné cievy, ako som už napomenul, vychádzajú zo srdca. Všimnite si tu na tomto, na tejto fotografii. Toto je aorta, ktorá vedie krv do dolných častí nášho tela. Z aorte sa na všetky strany hranajú menšie krvné cievy, artérie alebo tepny. Horka smerom ku hlave taktiež idú krvné cievy, artérie, ktoré vedú kyslík. Keď prídu po každú bunku nášho tela, artérie sa hranajú na všetko menšie, aj menšie, aj menšie krvné cievy, niečo veľmi podobne ako konáre na strome, a na konci prídu po vlásočnice, alebo ako ich my lepšie poznáme, kapiláry. Všimnite si, znamená, artériami krv prišla po tkanivá, po bunky, rozkonárila sa na kapiláry, vlastne vlásočnice, kyslík odišiel do buniek, CO2 sa z buniek vrátil do krvi, do vlásočnicov, ktoré potom vytvárajú všetko hrubšie krvné cievy, takzvané žily alebo vény. Vény sú usporiadané, podobne ako aj artérie, z väzivového. Artérie majú aj svalnaté, hladké svalstvo. Vény sú iba väzivové elastické tkanivo, ktoré má v svojej stavbe vačky, ktoré zabezpečujú, aby sa krv nevracala v opačnom smere. Všimnite si tieto šípy. Znamená, krv ide do vlásočnicov, aj krv ide z vlásočnicov do vénov. Aj to je jediný smer pohybovania krvi. Ak by išlo opačne, tak by to nebolo dobre. Ešte raz si všimneme na opravdivom modeli, ako to vyzerá. Znamená, krv bohatá na kyslík červenej farby, tepnami prichádza po tkaniva, kde sa hraná na kapiláry alebo vlásočnice. Necháva kyslík v bunkách, bere CO2 a krv bohatá na CO2 teraz žilami odchádza do srdca a ďalej do pľúc. V žilách, som vravel, jestvujú vačky, vlastne chlopne, ktoré znemožňujú, aby sa krv vrátila späť do vlásočnicov. Vrátime sa na tento model a všimnime si, že v závislosti od toho, kde sa nachádza, aj čo určité si krvné cievy robia, máme tepny a máme žily. Tepny sú krvné cievy, ktoré vedú kyslík po celom tele. Žily sú v modrej farbe a vedú CO2 z celého tela do pľúcov. Aby sme rozdelili nejako ten krvný obeh, povieme, že ho delíme na veľký a na malý krvný obeh. Tak si prvo všimneme malý krvný obeh. Toto sú žily alebo vény a toto sú, vlastne to sú tepny a toto sú žily. Všimnite si, že je opačná farba. Znamená, tu boli tepny červené
A tu sú tepny, všimnite si, modré. Prečo je to tak? Pretože keď delíme krvné cievy, tepny sú krvné cievy, ktoré vedú krv von zo srdca, žily sú krvné cievy, ktoré vedú krv do srdca. V pľúcach je naopak vzhľadom na celé telo. Artérie zo srdca po celom tele. Ale artérie zo srdca do pľúc vedú odkysličenú krv. A po celom tele okysličenú krv. A za to je rozdiel vo farbách. Znamená, tepny vedú von zo srdca, žily vedú do srdca. A teraz pozrieme malý krvný obeh. Sú to pľúcne tepny, pľúcne žily, aj pravá strana srdca. Pravá komora tlačí krv do pľúcov, okysličená krv sa zbiera do ľavej predsieni. Naopak tomu, veľký krvný obeh, veľmi podobne, ale zo srdca, z ľavej komory krv ide po celom tele, do tých tkanivov, buniek, zbiera CO2 a vracia sa do pravej predsieni. Znamená ešte raz, pri malom krvnom obehu, z pravej komore krv ide do pľúc, z pľúcov okysličená krv ide do ľavej predkomory. Veľký krvný obeh. Z ľavej komore krv ide po celom tele, cez sústavu vlásočnicov sa koná výmena plynov, odkysličená krv sa zbiera a žilami vracia do pravej predsieni. Veľký, malý krvný obeh. Za túto vyučovaciu jednotku iba toľko. S obehovou sústavou pokračujeme nasledovný krát. Dovidenia.